Na Slovensku máme zachovaných zhruba 60 historických drevených kostolov postavených od prvej polovice 16. storočia až po začiatok druhej svetovej vojny. Najzápadnejším a zároveň patriacim medzi najstaršie kostoly je aj drevený kostol svätého Juraja v Trnovom. Vybudovali ho pravdepodobne podľa vzoru kostolíka, ktorý sa nachádzal v Zábreží na Orave. Celý bol postavený z dreva a bez jediného železného klinca. Dendrochronologický výskum, ktorým sa dá zistiť, v akom roku boli zoťaté stromy na výstavbu zrubovej konštrukcie kostola, odhalil nové skutočnosti. Z tohto výskumu sme sa dozvedeli, že tie stromy boli zoťaté v rokoch 1610 až 1614. To znamená, že s najväčšou pravdepodobnosťou súčasný kostol svätého Juraja je z roku 1615. Kostol je teda tretím najstarším dochovaným dreveným kostolíkom na Slovensku. Je zaujímavý svojou konštrukciou, svojou architektúrou. Najstaršia zachovaná písomná správa o tomto kostole sa nachádza v zlomku listiny z roku 1583, ktorá je v štátnom archíve v Bytči. Za tie roky však kostol schátral a potreboval kompletnú rekonštrukciu, keďže sa nachádza v strede Trnovského cintorína v tesnej blízkosti hrobov a náhrobných kameňov, nebolo ho možné renovovať priamo na mieste. Pred rozobratím ho zamerali, zdokumentovali, jednotlivé časti dostali označenie. Po uvažovaní sme zistili, že ten kostolík treba bude celkové rozobrať, vyprotezovať, naimpregnovať a znovu postaviť. Nakoľko bol v takom stave, že tá statika bola narušená. Aby sa urobila nová podmurovka kamenná, nové základy a znovu, aby sa postavil celý zrubový kostolík. Po rozobratí putoval kostolík na východ Slovenska, kde sa drevo vyčistilo od nánosov, napustilo proti škodcom a plesniam a začalo sa s výmenou zhnitých, spráchnivených častí, ktoré sa už do konštrukcie nedali použiť. Klasickým spôsobom sme otesávali trámy ručne s tými jak takzvanými topormi. U nás sa to volá a spätne sa montovali kapsy tak ako tie boli pôvodné, aby ten zrub dobre do seba zapadol. Najstaršia história kostola je zahalená rúškom tajomstva. Ako preukázal archeologický výskum, kostol z roku 1615 bol postavený na mieste, kde predtým boli dva staršie, pravdepodobne drevené kostoly. Dokazuje to aj odkrytá spálenisková vrstva. Táto spálenisková vrstva predpokladala existenciu staršieho kostola, ktorý pravdepodobne zhorel, vyhorel a na jeho mieste potom vlastne v rámci obnovy vystavali ten súčasný existujúci drevený kostol. V priestore podvežia kostola sa nám podarilo zachytiť niekoľko hrobov s datovaním podľa mincí do konca 16. až 17. storočia. Architektonické detaily boli zachytené aj v priestore lode kostola. Išlo o deštrukcie a zvyšky pôvodnej podlahy. Zaujímavosťou kostola je v interiéri v oltárnej časti jediný dochovaný maľovaný neskorogotický strop, ktorý je o storočie starší ako samotný kostol. Pôvodne sa teda nachádzal na inom mieste a je veľkou vzácnosťou. Pátrali sme potom, odkiaľ mohol pochádzať tento strop, ktorý je datovaný zhruba do konca 15. storočia. Nedozvedeli sme sa, existujú rôzne hypotézy, ktoré však nie sú overené. Jednou z nich môže byť aj fakt, že takýto maľovaný strop, čo bol vzácny detail stavebný, sa mohol nachádzať na Lietavskom hrade. Je teda možné, že ho daroval kostolu sám palatín Juraj Turzo. Rekonštrukcia stropu bola tiež veľmi náročná, keďže dosky boli vo veľmi zlom stave, takmer nesamonosné. Sme sa v podstate zľakli, že čo s tým budeme robiť. Nebolo to naozaj jednoduché. Napríklad sme to niekoľkokrát petrifikovali vo vákuovom prostredí, čiže tam sa odtiaľ úplne vysal vzduch a tá spevňujúca petrifikačná látka sa v tom vákuu
napúšťala, čo má ďaleko vyšší efekt kvality, že to preniká. Robili sme to veľmi precízne, že dokonca sme vážili dosku pred petrifikovaním a aj po tej petrifikácii a jedna doska nabrala navyše až 16 kg. No a myslím, že ten konečný efekt je takisto, a teda konečný výtvarný efekt je takisto veľmi zaujímavý, lebo sa prinavrátila taká tá čipka tej výzdoby. Takže ja osobne aj s kolegami máme z toho naozaj radosť. Vnútorné zariadenie chrámu sa zachovalo v len torzálnom stave. Barokový oltár pochádzajúci z prvej tretiny 18. storočia zdobila ústredná plastika svätého Juraja. Komplexná rekonštrukcia kostola svätého Juraja v Žiline v Trnovom bola financovaná z dotácie vlády Slovenskej republiky. Kostolík tak dostal späť svoju prívetivú tvár. Takýchto skvostov je naozaj veľmi málo a to, že ho môžeme a že ho máme vďaka našim predkom práve tu v Trnovom, je naozaj úžasné a som veľmi rád, že vláda Roberta Fica schválila finančné prostriedky na komplexnú rekonštrukciu tohto kostolíka, ktorá predpokladám, že za jeho života nikdy takáto nebola a že na ďalšie stáročia to bude slúžiť ako sprostredkovateľ našej minulosti. A ja chcem ešte raz vyjadriť také presvedčenie pre nás všetkých Trnovcov, že tento kostolík si budeme chrániť a zveľaďovať aj do budúcnosti pre ďalšie generácie po nás, pretože v podstate sme len prebrali ten pomyselný štafetový kolík a odovzdávame ho potom tej ďalšej budúcej generácii. A myslím si, že sa asi nebudeme mať za čo hanbiť. My, pravda, budeme sa snažiť v prvom rade, aby tento kostolík nestal sa len nejakou atrakciou na pozeranie, obdiv. Hoci neubraníme sa tomu, že ľudia tu prídu iba pozerať to. Ale hovorím, urobíme tiež všetko preto, aby aj oni, čo si objavili z toho duchovná, ktoré vlastne sála z týchto driev aj z tej histórie a toho všetkého. A samozrejme tiež ako duchovný otec tejto farnosti chcem takisto svojich farníkov a samozrejme aj veriacich povzbudiť, aby objavovali tu v tomto kostolíku to duchovno, to, ktoré nám vlastne tí naši predkovia zanechali a dali ako taký odkaz. Naša krajina má svoje bohaté vlastné tradície a historické dedičstvo, ktoré sme povinní poznať a odovzdať ďalším generáciám. Nech krásu dreveného kostolíka obdivujú všetci po mnohé ďalšie stáročia. A tak nám Boh pomáha aj na príhovor nebeského patrona svätého Juraja.